Ahojte, toto je Burza pri káve a v dnešnom dieli vám ukážem, ktoré 3 dividendové akcie kupujem tento týždeň. Jednu rozoberiem podrobnejšie a dáme si samozrejme aj update môjho portfólia. Tak poďme rovno na to. Stav portfólia tento týždeň je niečo vyše 11 200 dolárov. Portfólio aj naďalej rastie vďaka kapitálovým ziskom, vyplateným dividendám a novým investíciám. Ešte chcem dať update k predaju časti mojich akcií Spotify. V minulotýždňovom videu, ktoré bolo o tom, ako investujem do rastových a dividendových akcií, som spomenula, že sa blížia štvrťročné výsledky tejto rýchlo rastúcej hudobnej spoločnosti, ktoré akcie vlastním práve v mojom rastovom portfóliu. Výsledky boli veľmi pozitívne a tak sa cena akcie vyšplhala nahor až o 15%. Prečo som teda časť akcií Spotify predala aj napriek tomu, že išli nahor a rastli? Pretože ich pozícia v mojom portfóliu bola až príliš veľká. Diverzifikácia a veľkosť jednotlivých pozícií akcií v rámci portfólia sú tiež dôležité. Spotify, hoci rastová akcia, je momentálne dosť nadhodnotená a nechcela som, aby jej prípadný budúci pokles či korekcia nadol potom ťahala celé moje rastové portfólio nadol tiež. Ale keďže verím, že sa firme bude dariť, tak si ju budem naďalej držať, no už v menšej 5-6% pozícii, s ktorou som spokojná. Čo je super, že na tejto pozícii som teraz v pluse takmer 12% oproti relatívne veľkej strate, ktorú som mala ešte pár týždňov alebo mesiacov dozadu. Ale dnes ideme hovoriť o dividendových akciách. Spotify som však spomenula kvôli tomu, že som časť zárobku z predaja využila tento týždeň práve na nákup nasledovných dividendových akcií. Prvou dividendovou spoločnosťou je Vici Properties, v ktorej som si začala budovať pozíciu v mojom dividendovom portfóliu v lete tohto roku a cez dollar cost averaging som sa dostala k dnešným 21,7 akciám s priemernou cenou na akciu 29,96 $. Zisk zatiaľ, respektíve strata, je minus 1,44%, čo je však úplne normálne, keďže tieto akcie aktívne nakupujem a je to relatívne nová pozícia. Ako dlhodobý investor ma zaujíma to, aby mi táto akcia priniesla zisk a bezpečné dividendy do budúcna. Vici bola založená cez spin-off zo Caesars Entertainment pred 4 rokmi a je z realitného sektora, takzvaný gaming REIT. A zjednodušene povedané, firmy z realitného sektora fungujú tak, že skupujú rôzne investičné nehnuteľnosti, či už bytovky, administratívne komerčné budovy, domy pre seniorov alebo aj hotely a turistické atraktívne nehnuteľnosti, ktoré potom môžu prenajímať pod rôznymi typmi nájomných zmluv. A peniaze z prenajmu, tzv. Leasingu, predstavujú ich príjmy, spôsob, akým zarábajú. Kúpiť akcie takéhoto REIT je teda dobrým spôsobom, ako sa podieľať na zisku z realit bez toho, aby ste museli kupovať celú nehnuteľnosť na hypotéku a potom ju prenajímať, čo nie je vždy pre každého aktuálna možnosť. Nezabúdajte, že kúpou akcií sa stávate spoluvlastníkom danej firmy. Vlastním akcie Apple, spoluvlastním teda aj firmu Apple. Vlastním akcie Vici, vlastním teda aj kúsok tejto firmy. Vici platí peknú, takmer 5% dividendu, ktorá je vyplácaná štvrťročne. Celkovo REIT sú typické tým, že platia pomerne vysoké dividendy, kľudne aj 4-5% alebo viac, a je to kvôli tomu, že ich príjmy nie sú danené na korporátnom levele, ako pri takmer všetkých ostatných firmách, ale zdanené sú až v konečnom bode, a to cez dividendy, ktoré dostávame my ako akcionári. REITs sú teda zákonom povinné rozdeliť až 90% ziskov medzi nás akcionárov a výsledkom je preto takáto vysoká dividenda. No Vici má vzhľadom na svoj realitný sektor aj tak relatívne nízke payout ratio, čo je ďalším plusom, pretože to znamená, že by mali byť schopní dividendu postupne zdvíhať. Historický rast ukazuje, že v roku 2018 vyplatili dividendu vo výške 1 dolára, 2019 $17 a v roku 2020 $26. Čiže vidíme, že tam je postupný rast. Vici je jedným z najväčších vlastníkov nehnuteľnosti v štýle kasín, hotelov, barov, reštaurácií v USA, a to hlavne v Las Vegas a potom aj v New Yorku. A tí z vás, ktorí boli v Las Vegas alebo ho poznajú z filmov, videoklipov či rozprávania, vedia, že to je notoricky známa dovolenková destinácia. Toto mesto hriechu je postavené na rušnom živote okolo kasín, kabaret show, vystúpení celebrít a DJ-ov. A práve zo záujmu o takýto zážitkový turizmus Vici priamo ťaží. Vici v Las Vegas vlastní známe destinácie ako napríklad luxusný hotel s kasínom Caesars Palace, ktorý sa objavil v mnohých známych firmoch. Podľa Google Reviews, ktorých má mimochodom takmer 100 000, povedzte mi, ktorý iný hotel na svete je tak notoricky známy, že má toľko reviews a ešte k tomu 4,6 hviezdičky, čo je veľmi vysoké hodnotenie. Cena na noc na izbu pre dvoch dospelých
začína od $900. Firma Vici v marci tohto roku kúpila okrem toho ďalší známy resort, The Venetian Resort Las Vegas, ktorý má veľmi podobné vysoké hodnotenie a počet review. Ceny za ubytovanie na noc tiež nie sú zrovna najnižšie. Ďalšou dôležitou akvizíciou v tomto roku bolo zatiaľ prebiehajúce odkúpenie MGM Grove Properties, ticker MGP, a vďaka tomuto dealu si Vici pridalo do portfólia ďalšie významné zábavné destinácie, čo mu zároveň pomohlo výraznejšie diverzifikovať portfólio a tým aj lepšie zabezpečiť svoje príjmy. Dovtedy im asi 80% príjmov prichádzalo len z manažmentu Caesars Palace Hotela v porovnaní s dnešnými 40%. Z prezentácie z 24. mája vidíme, že Vici vlastnil 28 nehnuteľností a mali vyzbieraných 100% nájomného. Áno, tieto čísla sa dajú účtovne od písmy upraviť, ale ak si to porovnáme s inými firmami z tohto sektora, ktoré vyzbierali medzi 30 až 90% nájomného, je to veľký úspech. Ak sa pozrieme na prezentáciu z konca septembra, vlastnili už 43 nehnuteľnosti, čo je takmer 60% nárast, a stále aj naďalej mali vyzbieraných 100% nájomného. A to aj napriek celkovej situácii s covidom. Ďalej, čo nás bude zaujímať, je earning per share. Respektíve, v realitnom sektore sa skôr namiesto tohto ukazovateľa pozeráme na FFO alebo AFFO, pretože pri realitách musíme zvážiť aj amortizáciu, odpisy či zisky z predaja nehnuteľnosti, ale aj náklady na chod nehnuteľnosti ako opravy a tiež rast ceny nájomného. AFFO na akciu za uplynulý rok 2020 sme mali 10,8%, najvyšší v porovnaní s inými firmami zo sektora. Realty Income 2,1% a Store Capital dokonca negatívnych 8%. Vďaka spomínaným akvizíciám, čiže odkupom ďalších firiem a nehnuteľností, získalo lepšiu diverzifikáciu, čo znamená, že nájomné bude prichádzať od viacerých nájomníkov. MGM Properties a Venetian deal je stále pending, proces celej akvizície ešte nebol úplne ukončený, čím sa dostávam aj k dôvodu, prečo išli akcie Vici nedávno dolu. Pred pár dňami ohlasovali štvrťročné výsledky a FFO, Funds from Operations výsledky, mali nižšie ako očakávali analisti, rozdielom $0.17. Čo sa možno nezdá veľa, ale ak sa pozrieme, že odhad bol analistov na 0.28, tak je to predsa veľký rozdiel. Ten, kto však firmu dobre sleduje, vie, že je to práve kvôli tomu, že niektoré finančné operácie nemali ešte úplne dotiahnuté a uzavreté, hoci to pre firmu už predstavovalo nejaké náklady, a práve to sa im v tomto štvrťroku premietlo negatívne do čísel. FFO, Adjusted Funds from Operations, však predstavujú 0,45 centa za akciu, čo je takmer 6% rast oproti minulému roku, a vo chvíli, keď budú mať dokončené aj spomínané akvizície a Vici bude dostávať pravidelné peniaze aj z týchto dealov, tak by mali už aj finančné čísla vyzerať lepšie. Druhým dôvodom, prečo išli akcie Vici smerom nadol v poslednej dobe, ak sa pozrieme na september a potom následovný pokles, bolo niečo, čo je v realitnom sektore celkom bežné, hoci v iných sektoroch dosť nežiaduce, a tým je emitovanie nových akcií do obehu. Niekde tu Vici oznámilo, že vypustí do obehu nové akcie, čo je ukazovateľ, na ktorý si treba dávať pozor. Pretože vždy, keď firma vypustí nové akcie do obehu, znamená to, že sa nám riedi, zmenšuje podiel, ktorý z firmy vlastníme. Predstavte si to takto. Ak vlastním jednu akciu z celkového počtu 10 akcií, tak vlastním 10% firmy. Ak však firma dá do obehu ďalších 5 akcií, bude spolu v obehu 15 akcií, tak môj jednoakciový podiel bude už len 6% z firmy. Čiže mi tým môj podiel v tej firme nepriamo riedia smerom nadol. Pamätajte však, že REITs musia rozdeliť minimálne 90% svojich ziskov medzi akcionárov, majú vysoké payout ratio, takže nemôžu držať veľkú hotovosť, a tak keď chcú urobiť akvizíciu, buď si musia zobrať pôžičku a platiť úrok, alebo to urobia tak, že vyemitujú akcie a tým vyzbierajú peniaze na nové investície od akcionárov. Všeobecne platí, že pokiaľ sú tieto peniaze dobre investované a prinesú väčší budúci zisk, tak je to teoreticky OK. Ďalšie číslo, ktoré sa mi veľmi páči, čo sa týka Vici, je priemerná dĺžka ich nájomných zmluv, ktoré sú uzatvárané až na 43,5 roka. To je podstatne viac ako ktorákoľvek z iných firiem z tohto sektora. Realty Income máme napríklad na 8,8 roka a Store Capital v priemere na 14 rokov. A dĺžka tohto nájmu naozaj dáva zmysel. Typ nájomcov, ktorý sa nachádza v ich nehnuteľnostiach, priamo súvisí s danou nehnuteľnosťou. Caesars Palace sa nebude sťahovať do nehnuteľnosti, ktorá nevypadá ako Cezarov
palác a takisto ostatné rezorty. Tie rezorty sú typické tým, ako vyzerajú, čo predstavujú a čo sa v nich nachádza. Čiže nie je tam žiadny dôvod, aby sa sťahovali, nemajú sa kam sťahovať. A to chcem opäť pripomenúť to, že Vici sa podarilo vyzbierať 100% nájmu aj počas pandémie. Tieto veľké rezorty, ktoré už existujú desiatky rokov na trhu, prežili už rôzne krízy, prežili pandémiu a určite záujem o Las Vegas nevidím, že by ustupoval. Las Vegas je jedno z najznámejších turistických destinácií, v ktorom sa každý rok premelú desiatky miliónov ľudí. A hoci korona na pár mesiacov možno tieto čísla zmenšila, hneď potom, ako sa uvoľnili opatrenia, sa návštevnosť dostala na pôvodné čísla len v priebehu niekoľkých týždňov. Čo je bláznivé. Áno, sú ľudia, ktorí hovoria, že gambling už prechádza pomaly aj do online sveta, dá sa gamblovať cez počítač, dá sa hrať poker online a tak ďalej, ale ja v žiadnom prípade neverím, že toto ohrozí biznis Las Vegas. Pretože Las Vegas je o tom osobnom zážitku. Je úplne iné pozerať videoklip v televízii a je úplne iné ísť na koncert. A takisto sa nedá porovnať hrať poker alebo akúkoľvek inú hru online s tým osobným zážitkom v kasíne. V čom však vidím priestor na zlepšenie je samotná diverzifikácia. Momentálne 40% príjmov bude prichádzať od MGM Resorts a 41% príjmov od Caesars Palace. Tým pádom od ostatných nájomcov prichádza spolu len 20%. Toto je dosť malá diverzifikácia, stále je príjem viazaný veľmi, veľmi úzko na dvoch týchto nájomcov, ale verím, že budúcimi akvizíciami bude Vici riešiť aj túto otázku diverzifikácie. A to isté platí o geografickej diverzifikácii. 45% príjmov prichádza z nehnuteľnosti v Las Vegas, zatiaľ čo 55% pochádza z ostatných štátov v rámci USA. Toto však nevidím ako taký problém, pretože Las Vegas je rýchlo rastúce mesto, ktoré ponúka zážitkový turizmus. Čo sa týka samotnej návštevnosti, láme rekordy, premelú sa tade desiatky miliónov ľudí. V nedávnom rozhovore CEO Ed Pitoniak povedal, že sa nachádza v business modelovom nebi. Chcel tým povedať, že Vici má tak unikátne portfólio, ktoré je stavané na zážitkoch, že sa nemusí obávať, že by ho pohltila veľká konkurencia. Ako v iných sektoroch. Predstavme si Amazon, Apple či Microsoft alebo aj Google, ktoré postupne za dekády pohlcovali menšie biznisy. Je to kvôli tomu, že zážitky sa nedajú zabaliť do krabice a poslať kuriérom a zážitky, ktoré ponúkajú tieto rezorty sú tak unikátne, že ich nemá čo nahradiť. Čo ma privádza k ďalšiemu pozitívnemu bodu a tým je takmer neexistujúca konkurencia. Rezorty a kasína v Las Vegas sú pod vládnou reguláciou a preto je takmer nemožné prísť na tento nasýtený trh a skúsiť zreplikovať ich úspech. Pozemkov okolo Las Vegas Strip je len limitované množstvo a tento fakt sa nezmení. Caesars Palace, Venetian a ich ostatné rezorty sú veľmi unikátne a konkurencie sa preto obávať nemusia. Pre mňa je to pre tieto a mnohé ďalšie dôvody momentálne mierne podhodnotená firma s peknou dividendou, ktorú preto dokupujem do môjho portfólia. Tento týždeň som konkrétne dokúpila ďalšie dve akcie Vici. Na začiatku som spomínala, že som kupovala aj ďalšie dve pozície do môjho dividendového portfólia. Sú to úplne nové pozície a sú nimi Intel a Walgreens. Do každej firmy som tento týždeň investovala po $200. Obe sú podľa momentálnych finančných metrik podhodnotené a na dnešnom celkom bláznivom trhu, kde sú niektoré akcie nadhodnotené roky dopredu, je dobre vyvažovať rast aj stabilnými dividendovými hráčmi. Aspoň podľa mňa. Ako už dobre viete z mojich ostatných videí, dividendy zarobené z Vici 4,9% na dividenda, Intelu 2,7% na dividenda a Walgreensu 4% na dividenda, budem investovať späť do portfólia a nakupovať zase ďalšie a ďalšie dividendové akcie. Takýmto spôsobom si vytváram pasívny príjem, ktorý neustále rastie a z ktorého budem môcť jedného dňa žiť. Tak majte pekný zvyšok týždňa a počujeme sa zase na budúce.